Ahoj všetci, máme tu nové video a dneska idem s Kerry a so Zachem do košíku. Kerry, Zachy. Jedeme v košíku takhle do nákupního centra, který je tady. Jo, a budeme sa pozrieť na reakcie ľudí, pretože vlastne my sme slávne celebrity youtuberi a my si to môžeme dovoliť. Takže ideme chtít na to. Takže ako sa zatiaľ cítite? Ešte nie sme ani v tom centre. No takhle, cítím se jako když takhle, na pospas odsudu, kde nás mají nechat, tak tam taky zůstat. Takže my teďka jedeme s Kerry a bojíme se, že se to třeba... A strašně se bojíme. Víte, co je na tomhle nejhorší, že my se tady nemůžeme hejbat a kde nás mají nechat, tak tam taky zůstane. Takže u nás může nechat auto. Takže ja už s týmito dvomi idem práve do nákupného centra a ideme v košíku ich viesť a bude to fakt... Ja sa bojím trochu, že či nám niekto niečo neurobí. Takže sme ready a môžete ísť s nami. Ideme na to. Poďme. Môže byť si ťažký. Ještě ta hudba do toho. Ja vás za chvíľu zlomujem. Ale nesmíš s náma po eskalátorech, je ti to Ja iba jasný. nemám na kočiar, pretože... Už jsme v nákupním centru, jsme na parkovisku. Tak jo. To je tak ťažké byť matka na dôchodku, nemám na kočiar, tak ich veziem kočík. A my jsme chudáci děti. Takže my sme celebrity, vlastne my youtuberi, my sme strašne slávni a kvôli tomu my si môžeme dovoliť ísť robiť čo chceme. Pozor, sme celebrity, ideme, pozor, ďakujem. Takže, takto. Toto bolo z dnešného videa všetko, oni sú úplne zlomení, majú úplne, že... My jsme, já nevím, jestli jsi to točil, ale jako máme i záběr, že jsme prostě tam takhle kulhali, protože... Jo. Záber práve vám ho ukazujem. Dnešního videa všechno máme tady. Tak jo. Jo, ďakujem, že ste boli v mojom videu. Já. Majte sa krásne, určite nezabudnite dať like a zdieľajte túto šialenosť. Ha!